Čaute ľudia, moje meno je Gabo a zdravím pri dnešnom rýchlom videjku. Ja ti zinom s tomu a síca príde, mám hoce vrát. V dnešnom videjku by som vám chcel poďakovať za 610 odberov. Chcel by som vám týmto poďakovať, že robíte môj sen skutočným. It's my life, like a song, I'm on a decoffin. Veľmi si vás vážim všetkých, ktorí ste mi dali odber, ktorí mi lajkujete videa a ktorí sa ma snažíte aspoň nejako podporiť. Práve teraz tu hýbem s rukou napravo, ale není to vidno, ale len proste si hýbem. Ja sa vám ešte chcem aj ospravedlňovať, že dlhšiu dobu nevychádzali videjka, lebo nemám momentálne nejako veľa času na to a budem sa snažiť čoraz viac vydávať videa. Ešte raz vám chcem všetkým poďakovať za to, že ste pri mne a za to, že ma podporujete a plníte mi môj sen. Takže uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute. To nenačítam, ne?